OK, takže čaute ľudia, vítam vás v dnešnom ďalšom z mojich prvých let's playov, je to Minecraft. A dneska si ukážeme taký parkour, takže ja si dám servery teleportovanie a ináč zabudol som, bude IP adresa v popisku videa. Takže my si dáme parkour mapa 1. Tak. Trošku začampujeme, vlastne potrebujem koľko vám to plní. No, 435. Fajn. A my dáme jeden info. Takže... Tak. Takže to musíme prejsť. Hádal som to už testovať, nebudem lamiť. Takže som zvedavý, no ale... Očividne... Budeme to lamiť. Áno. A... Fú, to bolo ťažké, no tam to bude ešte ťažšie, no nie ťažšie, ja som to už prišla 100-krát, že dneska sa mi nedarí, to bolo vidno. Tak. Táto séria nedopadne dobre tohto parkouru, lebo samé lamy. Bolo by dobre, keby som aspoň jednu mapu prešiel hneď, lebo Žužo, a to sa ani nepodarí. Ale ďalšia, no, na prvý šup sa mi to čo nikdy nepodarilo. Takže teraz to začína byť trošku ťažké. No, tak toto je dosť ťažký parkour, vám poviem. Takže ja idem trošku pomaličky. Tak, no, tak to bude dobre, ale až tam je nukám checkpoint, takže hádam, že tu dáme. Teraz tu, tak, a teraz tu. Jo, a tu som myslel, že som rýchlo behu a zase do vodičky, takže som musel ísť znova, takže teraz sa mi to nejak podarilo. Super, teraz tieto rebríky, tak. Teraz sú. Je to jednoduché, dáme opála. Teraz tu, jo. A už len dve prekážky a prešli celú mapu. No celú mapu. No fuck. Tak toto bolo drsné. Tak teraz to už musím dať na plné pety alebo plnú hlavu, ale očividne sa mi za to nedarí. Takže ja si dám toto. Dáme tu. Nie. Tak dáme. Nie. Tak dáme tu. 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 Ale tu. No dobre. Môžeme to skočiť. Tu. Tu. A zase tu hovorím furt tu, ale to bude furt tu. Tak, jo, tak toto, jo. Ne, fuck. Teraz tu už musím dať. Neviem už bleskovo. Keď som ja blesk, vidíte to? Tak, hop. No, konečne. A teraz to prichádza na opále. No. Musíme len skočiť. Na to sa mi neskočí. Mám nejaký bug. Zase. Aďo. No. Jo, prešli sme level. Takže ak sa vám tento let's play páčil, nezabudnite like, subscribe, koment. Čaute.